Tu bola tabula, tu boli peny. Tento nápis pochopíš pri ďalších videjkách. Tu bol gauč. Tu bol taký botník s vešiakmi. Tuto bola skriňa s bordelom. Tuto bola taká polička s telkou. Tu bol taký stolík predtelkový. Tuto bol môj komp, všade peny. Ešte zvyšky. Chlapci, ak ste pozerali nejaké predložné pokecové videjka, tak chápete, proste je čas odtiaľ to odísť. Pretože stiahujú sa sem Ukrajinci, prerábajú tu všetko teraz, ako všade všetko. Vienku sú nejakí ľudia, robotníci, všetko proste. Toto je jediná kancelária na celej chodbe, ktorá ešte nie je akože uvoľnená, ja som posledný. Všetky už sú prebúrané, rozbúrané, oni to všetko búrajú, aj toto budú proste búrať všetko. Už toto je proste celé rozbúrané, iba táto jedna kancelária proste, tuto ešte je. Ak nechápeš vlasy a všetko, tak nesleduješ Instagramy. Ak si prekvapený, na Instagramu vidím všetko dopredu. Proste je to také zmetočné videjko, teraz som sa prišiel posledný krát, idem odovzdať rovno kľúče. Točil som ešte room tour, bude ešte room tour, predtým, jak som to rozobral, bude ešte sťahovacie videjko. Všetko vám ešte vysvetlím o videjkách, teraz ich znova menej, je menej času, presuny, ty vole, stretávam sa s veľa ľuďmi, proste dočkaj času, všetko bude, hej. Ale teraz je čas. Je čas odovzdať kľúče, chlapci. Po 2,5 roku, či koľko tu som, je čas vypratať túto miestnosť a asi to tu už hneď asi to rovno rozbúrajú proste. Chcú mi ešte zobrať žalúzie, dáko či čo. A už proste, už som toto mal pred týždňom opustiť, ale tento kľúčik musím odovzdať a som to posledný krát. Teraz odídem, nechám už otvorené, dám kľúčik správcovi a už tu nikdy nebudem proste. Už tu posledný krát teraz stojím, je to úplne zvláštny pocit. Jediné, čo som tu nechal, je koberec. Je to divné, že miestnosť, kde som strávil strašne veľkú časť života. Musím opustiť. V podstate je úplne, že nečakanie rýchlo a prišlo to jak nič a odchádzam. Hovorím už, ako keby som teraz vyšiel na chodbu, možno vám to ešte ukážem, keď budem odchádzať, ako to tu celé vypadá, proste celé toto je rozbúrané, už rozbité steny, všetko, a hovorím, toto je posledná, ktorá ešte stojí. Jak som sem ešte vchádzal, tak robotníci tak kúkali, že čo tu robí tento týpek. Proste tak, no. Jediné, čo je dobré, že nemusím tieto chujoviny po penách dávať dole, lebo to budú všetko ničiť, rúcať. Ďakujem vám, chlapci, za dlhú dobu, čo sme tu spolu strávili. Neuveriteľné množstvo videí, streamov, zážitkov. Je tu taká energia tu ostane, jak nikdy proste, jak nikde. Že je to proste veľká vec opustiť takýto priestor, kde z toho strašne veľa odohralo, chápeš? Ale ako som písal na Instagrame, tak zážitky ostávajú v hlave a nie v priestore. Takže nezabudneme tento priestor, ktorý bol môj prvý samostatný, vieš, chápeš to, ktorý som bol v izbe doma. Je to prvý taký môj, chápeš, že kde som si mohol robiť, čo chcem, hocikedy, vieš, a také cool, to bolo strašne. Uvidíme, čo bude teraz, no presťahovali ma o dve poschodianejšie, kde vedľa sú nejakí susedia, ktorí tam sú, tí vole, cez deň aj v noci, takže neviem, jak tam chcem točiť vôbec, úplne som z toho zle. Ale aspoň ma to motivuje, to, že som zle, viac akože sa snažiť s tým bytom, lebo to je môj teraz najväčší cieľ, proste zohnať si niečo vlastné a tam už si môžem robiť, čo chcem, proste hocikedy, chápeš, a bolo by to najviac cool. Takže posledný krát výhľad na tento strom, ktorý tu je, krásny výhľad, nie. Tuto bola kedysi taká budova, ktorú zrúcali potom, všade tu bol potom prach. Tak toto vypadá proste zvonka. Neviem, čo vám ešte ukázať, je to také zvláštne, divné a ja sa usmievam, ale vnútri plačem, normálne plačem, mi srdce, chápeš. Je to Bože. A tak no, je to iné, ako keď som točil to videjko, kde som opúšťal Kitty izbu. Keď som opúšťal Kitty izbu, tak to bolo také, že jo, že skúsim dať čo nové, vieš, a takto, ale teraz som tu proste bol vyhodený. A viem, že som hovoril, že chcem odtiaľ teda kedy odísť,
ako sa to urýchlilo, aspoň ma odtiaľ... Treba to brať tak, že ja som aj tak spomalený a potrebujem nejaký impuls, ktorý ma do niečoho dokope. Keby sa toto nestalo, tak možno tu stvrdnem ešte na 5 rokov, chápeš? Takže je to, treba to brať z toho pozitívneho, že proste aspoň som bol dokopaný odtiaľ to odísť. A posúvame sa ďalej. Treba to brať tak, že síce idem teraz do takého priestoru, ktorý je kúsok väčší, má tam tých susedov, ale uvidíme, že ako bude. Už tam má internety všetko, on tam je strašný ešte bordel všade, ako treba to tam všetko pousporiadať a takto, práve popretriedzovať veci, aspoň si upracem zase, vieš, je to tak, všetko ten bordel, lebo to boli ťažoby, ako však uvidíš tie sťahovacie videjka, ako hovorím, room tour a sťahovacie videjko ešte bude. Aj Royale mám teraz potočené proste veľa toho, ale nestrihám to, ešte nemám ani kom zapojený proste a furt kde teraz som a... Jak som ešte hovoril o tých problémoch psychických a takto, tak som nakoniec celkom rád, že to sa tak prekrýva, chápeš, tieto dve moje divné obdobia v živote. Jedno obdobie to, že sa cítim na hovno a druhé obdobie to, že teraz aj tak by som nemohol točiť moc, lebo proste presuny a komplikácia, je to fakt akože ťažoba. Takže nakoniec fajn. Tuto im nechám bordel. To Falko sa tu hral s nejakým čajom a proste mu dropol. Sme kus pourvovali tieto káble, všetky s Luxorom, však uvidíš v tom videjku ešte. A tu som mal zapojené všetko v týchto zastrčkách, tam bude predozovačky, do kompu, všetko. A tu som sedával, no však tu poznáš ten pohľad v podstate. Takto, tam bola tabula. Tabula ostáva, tabulu som si preniesol, všetko, hej. Penny, takto, no však bože, však vieš, je to také divné, boho. Užívam si posledné chvíle v tomto priestore, boha. Kut. Prepíname kus. Ale je to divné opustiť to, no. Je čas, chlapci. Je čas. No, môj trom asi aj bez strihu, takto iba. Mi to pripomína, pred pár dňami som pozeral Gogoman TV, jak odchádza z ružovej izby, či tej garáže. Ružovej, oranžovej garáže. A to je vždy také emotívne, boha, že... Končí veľké obdobie, no. Poďte sa mnou, ukážem vám ešte chodbu a tak a to rozlúčime sa. Ukážem vám možno ešte takto ako nenápadko moju novú onú izbičku. Odchádzame. Domy! Fuj, tam niekedy, tam bolo to lepidlo. Mal som ťa rád, izbička. Dlho som sa na teba zvykal. Potom som si zvykal, bolo super. Díky, díky za všetko, čo sme tu strávili. Tak takto narýchlo len, je tu všetok ten bordel. Je toto také väčšie, je tu aj umývadlo, ak si všimneš. Tuto je nejaká dvere do elektriky alebo čo. A tuto sú tí susedia. A
hovorím, ešte to tu... Čo je? Jaj? Toto ešte nie je pozapájané, len takto tu mám stolík zatiaľ a... No uvidíme, no som na prvom, obe poschodia nižšie. A rýchly pohľad, veľmi rýchly. A... Ešte raz ďakujem. Ďakujem za pozretie. Odchádzam odovzdať ten kľúčik zovať správcovi a... Ďakujem. Majte sa krásne, vidíme sa snáď, čo skoro uvidíme. Uvidíme, neviem, kedy sa znova vrátim, ale myslím na vás stále na Instagram, ja vám som aktívny celkom, akože keď chcete vidieť, čo sa deje. Díky, majte krásny deň, pekné prázdniky, prajem aj čo budú. Ľučia s vami, Fifko, Fiolovi, čo si? Čo si? Zvláštny pocit, ale ostatne spomienka o videu. Cuk! Nevdevať.